Ja sa vám už hlásim zo Sečoviec a práve zo Kultúrneho domu. Ako sme sa dozvedeli, na tejto zábave budú ľudia z Anglicka, z Rakúska, z Belgicka a z ostatných štátov. Ja vás už teraz pozývam dovnútra, aby sme sa mohli pozrieť na celú zábavu. Chlapci, vy ste prišli z Anglicka a na čo sa najviac tešíte? Na počasie sa chlapci tešia, na dobre naše jedlo slovenské, pohodu, oddych, od práce a tak ďalej. Aký je rozdiel medzi anglickým a slovenským publikom? Tak asi veľký nie. Myslím si, že rovnaký. Všade sa ľudia bavia, keď je dobrá nálada, tak není problém. Ak by si mal niečo odniesť zo Slovenska do Anglicka, čo by to bolo? Rodina, príbuzní, kamaráti, no tak ďalej. Vrátili by ste sa naspäť na Slovensko? Áno, vrátil by som sa. Akou hudbou sa inšpirujete? Hlavne rumunskou, maďarskou, ľudovou hudbou a snažíme sa to vložiť do našej zostavy. Nedalo mi to si nevšimnúť, pretože ja som si všimol, že počas prestávky ste práve dávali túto ľudovú rumunskú hudbu. Prečo? Čo je na tom tak zvláštne? Pretože ja si myslím, že sú aj iné, ale toto je vážne zaujímavé a určite to zaujíma aj našich televíznych divákov. Prečo práve rumunská? Hlavne tá harmonia, čo je v rumunskej hudbe a hlavne tie disonancie a všetko, čo je ten rytmus hlavne. Čo by ste chceli odkázať svojim, alebo respektíve vašim fanúšikom? Tak momentálne asi na ďalší týždeň vydáme nové CDčko a zároveň aj nový videoklip, takže máte sa na čo tešiť asi. Čo tam uvidia vaši fanúšikovia, alebo čo si vypočujú také zvláštne? No, nechcem hovoriť dopredu, radšej to robíme tak, že bude to ako prekvapenie. Je už neskoro večerná, samozrejme návštevníci stále prichádzajú a vy máte možnosť práve so mnou sledovať, ako to tu vyzerá. Myslíš si, že dneska bude nutné, aby si zasahoval? Nie, ja si myslím, že absolútne nie. Každý sa dobre, skvelé baví, ja si myslím, že nie. Pohodový večer dneska. Každý nech sa baví a bude dobre.
za to, čo vie.